Ahojte, ja som Samuel a toto sú rozšírené vedastorky. Či ste alebo nie ste zástancom obnoviteľných zdrojov energie, faktom je, že sú pre tento svet tým najlepším riešením. Na všetko však treba ísť postupne. Pravdou je, že to síce s fosílnymi palivami nemôžeme ťahať do nekonečna. Aktuálne ich ešte stále potrebujeme. My, naša civilizácia, ale aj moja Toyota Prius. Obnoviteľné zdroje energie sú však stále efektívnejšie, dostupnejšie, prispievajú k čisteniu energetického mixu krajín a sú dôležitým prvkom pri dekarbonizácii dopravy. Čo ale hlavné, ich použitie dáva finančný zmysel, hlavne pre nás, bežných ľudí. Pretože benzín si doma nevyrobíte. Elektrickú energiu áno. Je dosť možné, že sa v posledných rokoch o energii rozprávame úplne nesprávnym spôsobom. Čo nás privádza k zaujímavému zisteniu. Nahradenie všetkej produkcie energie z fosílnych palív nemusí byť nutné, pokiaľ by sme nahradili povedzme len časť z nich. Aby sme lepšie pochopili túto teóriu, poslúži nám na to Sankeyho diagram. V tomto prípade sa pozeráme na vtáčiu perspektívu zdrojov energie, spotrebného odvetvia a finálneho súčtu jej využitia v Spojených štátoch v roku 2022. USA majú tieto dáta spracované najlepšie a zároveň spotrebujú najväčšie množstvo energie spomedzi krajín celého sveta. Preto pracujeme práve s ich údajmi. Vľavo vidíme zdroje energie. V strede sa nachádza aj odvetvie a vpravo sa nachádza sumár jej celkového využitia. Vpravo úplne na konci vidíme energiu využitú a energiu stratenú, ktorú sme vyrobili, ale nepoužili. Väčšina sa nám stratila vo forme tepla. Graf nám tiež naznačuje, že fosílne palivá sú v USA väčšinové. Konkrétne sa z nich produkuje až 80% energie. Čo je hlavné? Graf nám ukazuje, že až 2/3 vyprodukovanej energie nevyužívame. Bohužiaľ, premrhanú energiu nevidíme v podobe malých bleskov vysypanú na smetisku. Vidíme a cítime ju na našich peňaženkách a z dlhodobého hľadiska na zmene klímy. V čom je teda problém? Fosílne palivá absolvujú od suroviny po výrobu elektriny veľmi veľa krokov. Za príklad môžeme zobrať kroky pri výrobe uhlia. V prvom rade ho musíme vyťažiť, straty. Následne ho musíme prenášať do elektrárne, straty. Tam horí v peciach, straty, ktoré roztačajú turbíny, straty a energiu z tepla posúvame do zásobiek, kde poháňajú spotrebiče a vytvárajú straty. Keď vyrábame energiu z obnoviteľných zdrojov, postavíme vodnú, veternú či slnečnú elektráreň a priamo inkasujeme elektrickú energiu. Nejde však o to, že by tieto elektrárne boli výrazne efektívnejšie od tých, ktoré využívajú fosílne palivo. Dôležitý je počet krokov, pri ktorých sa zbierajú straty. Porovnajme si to s varením vody na táboráku a v kanvici. Na uvarenie vody na ohni musíte nazbierať drevo, založiť oheň a zbytočne veľkým množstvom tepla ohriať hrnec, ktorý vám nakoniec aj tak padne do pahreby. Teplo má tendenciu sa rozlievať. V kanvici sa zohreje špirála a kontrolovane ohreje našu vodu na rovných 100 stupňov Celzia. Tento princíp platí aj pri porovnaní elektromobility a jazdy na spaľovací motor. Spracovanie ropy, jej distribúcia a spaľovanie paliva obsahuje množstvo krokov a v porovnaní s jazdou na elektrickú energiu má množstvo strát. Samotní vedci a inžinieri sa zhodujú na tom, že nahradiť 100% energie produkovanej fosílnymi palivami je extrémne náročná a dnes prakticky nereálna výzva. Dať si za cieľ nahradiť len 50% tohto typu energie je už ale reálnejšie. Na Oxfordskej univerzite zrátali, že pokiaľ by sme prešli z fosílnych palív kompletne na obnoviteľné zdroje, potrebovali by sme o 40% menej vstupnej energie a drasticky by sme zredukovali presne tak straty. Napríklad, ceny fotovoltických panelov klesli o 70% za posledných 10 rokov a už nie sú výsadou bohatých domácností a mnohé firmy dostávajú vďaka nim negatívne faktúry z elektrární za de facto posílanie energie do siete. A čo viac, dávajú skvelý zmysel v oblasti elektromobility a pri nabíjateľných hybridoch. Obľúbený mýtus o fotovoltaike rovno na úvod zhoďme zo stola. Panely fungujú aj v chladnom prostredí. Inak by tie na satelitoch či medzinárodnej vesmírnej stanici nevyrobili žiadnu energiu, keďže teplota na nich klesá až na minus 150 stupňov Celzia. Ich efektivita v zime klesá asi o 25%, to je pravda. Dôvodom sú však kratšie zimné dni
a nižšie položené slnko nad obzorom. No a zároveň z času na čas nasneží. Rovnako klesá počet slnečných dní. Návratnosť fotovoltaických panelov je v našich podmienkach 6 až 10 rokov a pri využití vyrobenej energie v elektromobile či nabíjateľnom hybride sa doba návratnosti výrazne skracuje. Pokiaľ máte klasické auto na benzín, ste závislí od toho, aké čísla vidíte na týchto totémoch. Ak máte nabíjateľný hybrid, zaujíma vás to o trošku menej. Priemerný vodič v Európe, v USA alebo aj v Austrálii prejde denne trasu o dĺžke od 50 do 60 km. Je to však len priemer. Teda, niekto sa 3-krát týždenne otočí z Bratislavy do Košíc a niekto iný zase najazdí 7 km tam a späť z vedľajšieho mesta denne za prácou. Klasická debata, pojednávajúca o tom, či si zvoliť benzínový alebo naftový pohon, sa v roku 2024 posúva o level vyššie. A teda, buď vám bude vhodnejší hybrid, plug-in hybrid alebo elektromobil. Klasický hybrid alebo tiež full hybrid nie je možné nabíjať zo zásuvky. Svojou spotrebou už dnes de facto nahrádza naftové motory a je vhodný na pravidelné dlhé trasy, ako aj na motanie sa po meste. Stále ste však odkázaní na ceny palív. V prípade plug-in hybridu je situácia zaujímavejšia. Pokiaľ teda jazdíte na krátke trasy, povedzme do tých 60 km, pravidelným nabíjaním znižujete vašu závislosť od cien palív. Pokiaľ máte dokonca doma fotovoltaiku, jazdíte prakticky zadarmo. A do tretice elektromobil. Ten v dnešnej dobe ešte stále nie je pre každého. Hodný je pre ľudí, ktorí majú rodinný dom s fotovoltaikou a do roka najazdia len zo pár tisíc kilometrov a zároveň sú fanúšikom technológií. Ideálnym riešením je však plug-in hybrid. Ponúka možnosť bezemisnej jazdy, má o polovicu nižšiu uhlíkovú stopu pri výrobe a v prípade potreby ponúkne aj jazdu na klasické palivá. Výber je samozrejme na vás. No na nedostatok riešení, čo do najčistejšej, ale aj praktickejšej osobnej prepravy sa už nemôžeme vyhovárať.